čas. Dúfam, že Kubo nepôjde domov. Tu máš, ja neviem, čo s ním robiť. Nič. Pozri sa, aha. Diana. Asi Mári. dobrým smerom ešte ideme. Veru, dobrý. Tam bola havária? Keď ste išli, alebo čo? Nebolo nič, ja som Ešte, nečala, že že ste- by bolo na Teraz to ceste že- sklo. ešte, že Tu ste- sa to nie. zbiera. Že ešte, že ste sa nedostali do tejto kolónie. Diano to fotí. Tú kolóniu. Koľko to bolo? Či je? Ešte je stále. Ešte je? Teraz je už také nejaké 2 kilometre. Dobre, pozerám. To je Ajajaj. až na koniec cesta. To je tak Ešte na Ešte dve, ďalej, hore, až na moste. ale také 2 hodiny, nie? Ale Pomaly ide to. asi 20 minút. Oni budú púšťať tento smer viacej rovný. A viacej podržia z mesta. Minule tu Packa vyskočil z neho z auta a policajt sa strpal, čo tu bol. Že nech tam nespí, nech to riadi, lebo že vznikajú kolóny. Ináč tuto policajti sú stále. Ale čo sme boli za pondelok, útorok, ktorý vôbec neboli. Možno, že si. My vtedy sme už išli po špičke, veď asi to bolo okolo 4, keď sme išli. Ja na diaľnici, keď sme boli aj na západ, bola havária, tak preto takéto si ja na jednom smere 3-4 prúdy zapchaté. 10 km sme nešli a furt boli len kolóny. A ešte dobre, že to bolo na opačnej strane. Tak sa na to dobre pozeralo, že to je na opačnej strane, na druhej. Koľko tu ani nerostanú. Továre. Ale to sa len vypustia. Ja hovorím rádie, že je tu, lebo to povie, aká je tu kolóna. A na čo? Ja sa za nami z auta. Ja teraz keď do tej diaľnice. Čože? Od tej diaľnice, ako schádzate dole. Tuto pôjdeme na diaľnicu za chvíľu hore. Nie tu, ale až 100 km. Ešte fúr? No, To bude až diaľnic, na diaľnici sa budú zberať. To nie je pravda. A ešte autobus išiel, čo tu robí? Aha, tuto končí teraz, tuto prvý. Tuto. tam je mala že si teraz prichádzajú. Čaká, to tu prvý, ale nie, áno. Teraz tu končí. Keď tu sú policajti, nie? Nie, nie.